Takže vítejte u mého dalšího videa. Ach bože, ta kamerka. Takže vítejte u mého dalšího videa. Takže... dneska si zahráme jenom tak zo zabavy Counter Strike. Však ma poznáte. Já rád hrám zo zabavy oné nějaké hry. Aha. Pokud ma zrovna nezabiju. Tak, já si to už stíším, no, počkajte. Toto zrušit. Trochu si stíším hru, audio, výška efektu. OK. Tak, pokračujeme ďalej. OK. Toto nebudem strihat, aby ste videli, jak to zhruba vypadá, když nestrihám videa. Bude to trochu, bude to na 10 minút, klasika, trochu sa povyprávame. Tak, napíšte mi dole do komentov, jak ste čo dneska mali, alebo niečo takého. A, dobrý tip! Mhm. Mám tu bejklos. Také klosky. Mhm. Nekúkajte sa na mňa. Ja... Ja sa držím v kondičky. OK? Držím sa v kondičke. Úplne. A potom sa nečudujte, keď je to moc potichu. Ono to nebude strihané. A keď to bolo náhodou na firmore, tak... Tam kurník, šopa. Nebudem dávať nejaké šejky, mani šejky. A tým si kúkneme, dajme tomu tohto. A dáme za ducha. OK. No. Takže, prvé, čo sem hodím, je toto. A pokempíme. Mhm. Najprv by som niečo musel vidieť. Kurník. A ja neho som zabil, kúkneme sa do konzole koho. Oko, alebo hodil. Ďano. Ach, bože, toto je živo. Vás nikdy nevidím. Mohla by tu byť nejaká výhra. Tak čo si myslíte o výpkách? Ja si myslím, že to, že keď si kúpite výpko, tak ako keby ste si kúpili slavu. Čest a všetko možno. Proste si veľmi dôležitý hráč. Pekal je to výpka. Veľmi dôležitý hráč. Buchne bomba. Tak tiež nech sa to, keď vás proste zabijú a vy potom iba čakáte, kým proste niečo sa stane. Bačo, že hýbem s webkou, ale skúšam nejaké nové miesto,
Keď sa vám to ľúbi, alebo si myslíte, že je to dobré, tak mi napíšte dole do komentárov. Pokiaľ sa vám to neľúbi, tak mi to tiež napíšte dole do komentárov. OK. Povedzte, čo by ste robili v takejto situácii, v ktorej som momentálne ja? Behli by ste tam? Alebo... Bože. Hneď tu sú nejaké bany. Ako vždy. Domén admino. Nech to napíše dole do komentárov. Alebo kto je admin na server. Na hociakom. Na hociakej hre. Ja osobne admino nemusím. Ale však... OK. Vyhľadňa tomu, aby sme nehackovali a čo, jo? Poveste mi. Do komentárov tiež. Ja viem, že sa pýtam strašne veľa do komentárov, ale nudím sa. Lebo to niečo tam musím čakať. Proste poviete mi do komentárov. Poviete mi proste do komentárov. Či máte rady adminov? Jak ste si dneska mali? A... Čo som tam ešte hovoril, proste napíšte mi, čo som vám povedal. Vy to napíšete, ja to priznám. A budem rád. Ej, tá webka má normálne otočenie. To sa netušil. Myslím som si, že je to normálne jednojazovka. Nemám VHčko, nebojte sa. OK. Povedzte mi, čo by som to v tejto situácii mal ako robiť. Jako blízko, čo mám všetko? Len skúšam, či sa to vážne ohýba ku mne. To má snímač. Ale len tak málo sa to ohýba. Môžete mi napísať do komentáru, či sa hýbala tá webka s mojím ksichtom, ale... Predpokladám, že to vy nevidíte. Kana. Abo. Nemám momentálne ABčko, nebojte sa, nemám ani VHčko. To som len tak vystrelo. Do pí tvoja, hej. Takže. A musím na sebe klas. Hej. Asi nevšimáte tie myšky. OK. Neotáčia sa to, len sa mi to zdá. Prepáčte, len tohle mi strašne zakrýva tú hlavu. Ja som to uchytil, ak mám túto klávesnicu, vy to asi nevidíte, možno vidíte. Ak mám túto tú klávesnicu, tak som to zahlídil. A otázka, prečo robím len 10 minútové videá?
Môj program natáčačí mi natáčajú iba 10 minút, potom sa automaticky vypnem.